inžinier Eduard Jakubek, predseda Slovenského zväzu záhradkárov, ktorý spája odborné znalosti s prirodzeným prístupom k záhradkárstvu. Ako dlhoročný propagátor prírodných metód si všíma prínos produktov značky Humak, najmä ich huminových kyselín pre zlepšenie kvality pôdy aj úrody. Ako ste sa od hobby záhradníka dostali až k vedeniu zväzu? Tak ja som dostal taký krásny darček od rodičov, také poslanie. Ja som sa narodila, ako keď moja mamka neboha mala 40 rokov, čiže taký do vienka som dostal dar a také posolstvo už od narodenia, hej, že pomáhať prírode, čiže pomáhať záhradkárom, pomáhať a to je môj sen, to je moje poslanie. Ja to neberiem ako robotu, ja to beriem ako poslanie. Nás by zaujímalo možno, že čím vás oslovili produkty Humak a že či ich užívate? Samozrejme, všetko, čo je od prírody, je vynikajúce. Tak to zariadila príroda. A ináč, ja na prekvapenie vás, možno všetkých, aj my máme ovečky, zajace, aj sliepočky, a bez týchto organických hnojív a bez proste tej organickej hmoty príroda nemôže existovať. Ale nielen tieto vaše produkty, ktoré sú vynikajúce, ale tá príroda miliardy rokov si takto zariadila, že všetko, čo padne na zem, to je miliardy rokov dozadu, lebo nie každý prihnojuje organickými hnojivami a inými hnojivami, čiže každé stebielko, trávik pre mňa je dar prírody a sa postupne premení sa cez humifikáciu a cez tie dážďovky na to, čo tie stromy potrebujú a kríky a celá príroda, čiže na organickú hmotu. Viete nám nejak konkretizovať tie zmeny, čo ste videli, keď ste nepoužívali tie produkty a keď ste ich používali, bolo niečo bádať? Samozrejme, to je, ak sa o niečo staráte a dáte tým rastlinkám všetkým, to nie je len pre ovocné stromy, to, čo potrebujú, oni sa vám poďakujú a odvďačia, ale nesmiete to presoliť, nesmiete to prehnojiť a hlavne dávajme stromom, kríkom to, čo sa nedá kúpiť. Aj ten krúh, ako tento stol, je potrebné aspoň tých 7 rokov, 10 rokov pravidelne kypriť okolo tých ovocných stromov, aby tá koreňová sústava dokázala vytvoriť viacej vlásočníc, samozrejme mulčovať, prihnojovať prírodnými látkami a potom tá koreňová sústava, tie vlásočníce sa rozšíria a v ďalších rokoch už nebudeme okopávať, lebo už dokáže ten koreňový systém hľadať tie živiny v pôde, čo práve ten strom potrebuje. A to je veľký rozdiel. Čiže ja mám najradšej, ako tu vidíte, nožnice, hej, motiku a agrotechniku. To znamená kýprenie pôdy, čo ľudia veľmi nechcú a to robia najväčšiu chybu, lebo ja proste neznášam okolo stromov, okolo kríkov, okolo skalníčiek žiadnu textíliu, žiadne kamene, lebo som to robil aj s ďatelinou, aj v Šariši, aj s jahodami doma a tam, kde je tá textília, kde sú kamene, tam tá pôda nedýcha, čiže nech tá pôda dýcha, nech tam prídu naši najlepší pomocníci, to znamená dážďovky a ostatných míst, ktorí nám vytvorí tú drobnohrodkovitú štruktúru. A hlavne je, že v týchto horúčavách v tejto dobe je najvzácnejšia čistá voda a fakticky tá voda bez tej sa nedá žiť na celom svete a koreňový systém potrebuje vlahu. A aj tie vlásočnice potrebujú, aby mohli čerpať tie živiny, ktoré sú v kameňoch, v kremíkoch a tak ďalej, iba rozpustené živiny. A to dokáže jedine pitný režim, čiže dostatok vlahy. Prikrývajme, chráňme, mulčujme okolo tých stromčekov, čiže dajme im to, čo zaujíma príroda, a nesnažme sa od tej prírody odísť tým, že tam budeme dávať kamene, fóliu a ďalšie textílie. Pokojne prísť vždycky do cieľa, pokojne prísť k ľuďom, k stromčekom, tak ako človeku. A základ je ten, ktorý najviac milujem teraz, a budem hovoriť, že ovocné stromy, ktoré som nikdy takto nestrihal, hej, treba upravovať presne podľa vás. Čiže kedy vy uznáte za vhodné, alebo my idete ku kaderníkovi, holičovi, či nestačí prísť na to rande so stromami raz, dvakrát do roka, jak som to robil predtým, ale upravovanie stromu počas celého roka. To mi robí najväčšiu radosť a to robím len 10 rokov. Čiže od 60 do 70 tento strih budem stále propagovať. Máte ešte niečo, čo by ste chceli odkázať možno budúcim záhradkárom, ktorí chcú, ale majú nejaký strach začať? Samozrejme, lebo ten život sa stále točí a ide.
Ja vám poviem to, čo mám rád. Ja to väčšinou dávam do tých básní, do tých piesní, ktoré máme nahraté aj na Agrokomplexe, keď ste počúvali ráno. Ja vám dám taký krásny odkaz, ktorý teraz najviacej mám rád a vám to poviem jednou vetou. Všetko potrebné sme dostali, ostatné sme rokmi len hľadali. Ďakujeme vám veľmi pekne za rozhovor. Ja vám a prajem vám a celému kolektívu, aby takýchto ľudí sme mali čím viacej na Slovensku.